Ahojte všetci, čo sledujete toto video. A dnes je 8. október 2020. Naozaj som veľmi hladinou, lebo mám zvláštny tlak v hlave. Aj napriek tomu som sa rozhodla natočiť toto video, pretože pred dvomi dňami som mala veľmi zvláštny sen, ktorý mi poskytol obrazy pre následujúce obdobie. Čiže poďme na to. Aktuálne je v hmote veľa temnej energie, dávajte si pozor na to, čím sa krmíte, na čo sústredíte pozornosť, s kým sa stretávate, o čom hovoríte s ľuďmi a tak a tak ďalej. Myslím si, že sa to dá vyjadriť obrázkom, ktorý som nakreslila už dávno a vyzerá takto. Je to vlastne človek, ktorý stojí pred priepasťou a rozmýšľa, či skočiť alebo neskočiť, či byť alebo nebyť. Zároveň o, cíti nejakú nadpozemskú silu, ktorá mu dáva energiu a chce ho pozdvihnúť do nebies. Čiže v obdobie musíme hľadať presne takúto energiu, niečo, čo nás bude pozdvihovať, niečo, čo nás e, skrátka ako keby zoberie za tú ruku a ukáže nám iné svety. Um, je to tak, že ako keby sme boli e, teraz... E, naozaj pred tou priepasťou a rozhodovalo sa, že čo bude. Aktuálne ľudia na okolo mňa ma dosť desia, pretože mnohí hovoria, že ak sa svet nedá do pôvodného stavu, v akom bol predtým, tak nechcú žiť na takejto planéte. Sú to ľudia veľmi vnímaví, hypersenzitívni často, a ľudia, ktorí sú veľmi krásni a sú to veľmi krásne bytosti, len majú jednu chybu, že nevedia nejak v tomto agresívnom svete existovať. Čiže dávajte si na to pozor, keď sa obzriem späť do minulosti, tak vidím tam vlastne to, že minulého roku zomrel o takomto čase Karel Gott. Objavilo sa potom video jedného pána, ktorý hovorí, že smrťou Karla Gota začína úplne nová etapa a úplne nový svet. Keď som to videla minulého roku, tak mi to prišlo také zvláštne a hovorila som si, že zase nejaká transformácia, zase, zase niečo, proste čo, čo stále hovoria ezoterici, že bude nejaký posun a, a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď som si potom pozrela staršie videá Karla Gota, tak som pochopila, že vlastne on už v tom čase, vlastne minulého roku, v oktobri 2019, ako keby mal ten vhľad a presne identifikoval, že bude nejaký nový svetový poriadok a svet už nebude vyzerať tak, ako vyzeral a tá veda a technika proste pôjde hore ale e, možno na úkor iných vecí a medzi riadkami tam hovoril o rôznych rôznych veciach, takže si to kliknite. Ehm, toto je veľmi zaujímavé. Keď sa vrátim do minulosti, do roku 2019, tak tam vidím samozrejme samovraždy. Ehm, bola to vlastne samovražda herečky Moniky Potokárovej a naozaj boli tu veľmi také depresívne stavy už minulého roku 2019. Niektorí ľudia mi hovorili, že majú také zvláštne stavy. E, minulého roku to bolo, že ako keby zaspia a potom počujú nejaké hlasy nejakých démonov, ktorí ich ako keby vyzývajú, že majú niečo urobiť a oni ich musia vedome ako keby odblokúvávať. Zároveň si títo ľudia mysleli, že trpia nejakým mentálnym ochorením. Toto všetko ale prešlo v januári, pretože e, vlastne celý tento čas bol aspekt čiernej lúny v rybách a malo to naozaj demonické prvky. Čiže veľa ľudí bolo ako keby naozaj v tej vode, e, hlboko, hlboko, hlboko v bažinách a niektorí tieto bažiny neustáli. Takže chcem vás upozorniť, že momentálne je nálada podobná a bude sa to stupňovať. A vlastne tento môj obráz, ktorý som videla, že som stála v izbe a menili sa mi vlastne obrázy a tieto moje obrázky splývali s obrazmi v zámku, v ktorom som bola a v ktorom som sa skrývala a vlastne horeli sviečky a bolo to obdobie vojnové, tak mi to vlastne došlo, že toto je vlastne rovnaký čas iný priestor, je to rovnako temná energia, ktorá je tu ako keby zostatok z minulosti, je tam niečo nedoriešené z minulosti a týka sa to obdobia po roku 1930, dá sa povedať, že je tam téma tej druhej svetovej vojny. Videla som tam obraz dvojčiek, čiže presne to sedí. Je to rok 2001, a ktorý vlastne tiež bol v znamení Saturna. Čiže to nám tak ako vlastne zapadá aj do astrologie. No a uvedomila som si, že naozaj, že je to tiež vojna, toto, čo sa teraz deje. Akurát, že sa to všetko deje v takom psychologickom, mentálnom svete. A práve preto je to náročnejšie, pretože vlastne nikdy neviete, kto je kto a ľudia sa fakt začali správať čudne. Rozvíjajú sa taktiež mentálne choroby ako minulého roku. Dávajte si na to pozor, na túto temnotu. Táto temnota vlastne e, tu bude až asi do konca roka, e, možno v novembri sa to trochu uvolní. A ja si myslím, že toto, tieto fázy budú ako keby postupovať v takých nejakých cykloch. Čo bolo zaujímavé v tom sne, že som dokázala vnímať vlastne súčasnosť, aj minulosť, aj budúcnosť. Čiže ako keby som spala, ale nespala som a mala som tam tie obrazy. Ako keby mi to začalo dochádzať a začalo, uh, začalo mi to sa spájať. A naozaj uh, tu boli veľmi demonické energie už minulý rok. Uh, veľa ľudí ich... Uh, Zrecyklovalo veľa ľudí, to nezvládlo a upadlo ako keby do takých zvláštnych stavov. Veľa duší vlastne opustilo túto planetu. Tento rok naozaj, myslím si, že sa to teraz bude stupňovať. Chcela by som vyzvať všetkých senzitívnych a hypersenzitívnych ľudí, ktorí ako keby vidia za tú oponu, za tú hmlu a vedia veci pomenovať a majú takéto nejaké vízie podobné ako ja, aby s tým pracovali, aby sa nebáli prekročiť ten svoj tieň, aby mali vlastne odvahu, aby skrátka tieto veci, aby, aby robili všetko to, čo je pre nich dôležité, aby to nejak vedeli expandovať do hmoty. Je to teraz veľmi dôležité, pretože nám chýbajú ľudia, ktorí ako keby tvorili také siete na rôznych miestach a ako keby sa vedeli spojiť, vedeli si aj tie informácie pozdieľať. Je to veľmi také, že ľudia sa veľmi zabarikádovali a veľmi veľa ľudí sa izolovalo. Z môjho života odišlo veľmi veľa kontaktov a ostalo mi fakt veľmi malá časť ľudí, ktorej môžem dôverovať a ktorá ma aj nejako obohacuje. Čiže um, naozaj robte to, čo máte robiť. Vy veľmi dobre viete, či ste na správnej pozícii, či naplníte, naplňate ten potenciál, či je tá vaša misia správna, čo by ste mali vylepšiť. Niekedy nás zmáha strach, pretože sa cítime taký ako nepochopený, čudný. Uh, ja som to tiež zažila a v mojom detstve že som sa cítila taká zvláštna tým, že som vlastne všetko veľmi citlivo vnímala, tak som to vlastne stále počula, že som citlivka a neviem čo všetko. A vlastne až teraz, ako keby som to vedela nejako využiť pozitívne pre seba a viem aj z týchto mojich vízí nejak čerpať a z týchto obrazov viem trošku aj predvídať, čo bude. Preto e, prosím všetkých ľudí, ktorým sa dejú nejaké podobné veci a podobné vízie, alebo ktorí zkrátka cítia potrebu niečo povedať, e, robte to, nebojte sa, vystupte z toho tieňa e, a znásobí sa vám to, ten vesmír vám to vráti a budete mať aj sami v sebe taký ten pocit, že vám tu niečo vnútri bude svietiť. Toto je veľmi teraz dôležité. E, táto planéta... Potrebuje veľmi veľa citlivých ľudí, ktorí ako keby už nebudú v úzadí, ale ktorí uh, budú uh, schopní ísť do toho boja a postaviť sa uh, do tej prvej línie a povedať, áno, taký sme, a my chceme to a to, my si to ako ľudstvo zaslúžime a tak ďalej, a tak ďalej a tak ďalej. Uh, bude sa to teraz stupňovať. Čiže iba vás chcem na to upozorniť. Je to zaujímavé, že keď som si pozerala videa Karla Gota, tak som veľmi veľa pochopila. Tie posledné rozhovory sú veľmi zaujímavé. On to tam síce tak skrýva, pretože rozpráva do komerčných médií, do ktorých sa to možno nehodí. Ale v konečnom dôsledku, ako keby Karel Gott už mal ten vhľad a vlastne chcel sa dožiť toho nového veku, pretože v tom poslednom videu hovorí, že dúfam, že sa toho dožije. No a nedožil sa. Proste tak, tak toto je. Um, čiže veľa ľudí ako keby opustilo túto planétu už minulý rok. A myslím si, že teraz budú tieto tendencie rovnaké. Že niektorí ľudia to naozaj nezvládnu. Ja to sledujem v mojom okolí že mi to často ľudia hovoria, preto vás na to upozorňujem. E, robte si solné kúpele. Naozaj, e, ja si niekedy dávam do soli aj eterické oleje. Podľa toho, čo potrebujem, e, si tam dávam levandulu na uvoľnenie alebo grép je veľmi očistný. E, sol, sol, sol je teraz veľmi dôležitá. E, urobte si solný sprej, voda, sol. Možno koloidné striebro by som tam dala a zkrátka e, neutralizuje to vlastne ten priestor, v ktorom sa nachádzate. Čo je ešte za, čo dôležité, e, mať takúto kadidelnicu. A vlastne toto takto keď otvoríte, tak tam sa dáva piesok, ktorý si kúpite. Na to ide uhlík, ten uhlík zapálite z jedného oblúka a na to dáte zrnka kadidla alebo hoci čoho iného. Čiže toto vám odporúčam. Kadidlo je niečo, čo sa naozaj používalo aj v minulosti pri rituáloch a e, kadidlo vám odporúčam aj na očistú priestoru. Ja napríklad, keď upratujem byt, e, tak každý týždeň e, si dám tú námahu, aby som to <laughs> vydymila. A teraz to robím ale veľmi často, Mám aj také kadidlo, ktoré nepotrebuje uhlík a ktoré sa zapaluje a zkrátka urobí aj tú vôňu a vlastne to slúži aj na očistenie. Keď napríklad niekto býva v byte, kde mu niekto zomrel, tak vám toto odporúčam. Ak ste to ešte neurobili, tak vám to odporúčam, pretože ono tie zbytkové energie v tých priestoroch ostávajú starších budovách napríklad, kde sú vysoké stropy, tak um, tam taktiež um, to sú vlastne tie staré byty a neviete koľko generácií, pokiaľ to nie je novostavba samozrejme, neviete koľko generácií pred vami, akí ľudia tam bývali, ak, akú mali energiu, to všetko vlastne v tom priestore je. Čiže odporúčam vám kadidlo. Toto je naozaj veľmi veľká síla Vždy, keď si to zapálim, tak ma to hodí do takého kľudu. A naozaj uh, je to teraz dôležité. Ja tú te temnotu cítim dosť, uh, dosť uh, intenzívne. A dokonca mi to hovoria aj niektorí chlápy, ktorí nie sú celkom uh, na takej voľne, že skúmať nejaké energie. Tiež mi hovoria, že sa im točí v hlave, že niečo divné, že ako spolné, ako keby sa napili vína. A to je presne ono. My totiž stojíme pred veľmi veľkou zmenou a naozaj každý deň uh, sa toho veľmi veľa udeje. A myslím si, že záleží len na nás, ako sa to udeje. Či sa proste chytíme do tej pásce, alebo pôjdeme ďalej. Uh, ešte rozmýšľam, že čo by poradil Vadim Zéland, uh, keď čítam ten Transurfing, tak um, myslím si, že uh, je to také rozporúplné, pretože on boj vlastne považuje ako keby uh, za vytváranie nadbytočných potenciálov. To je vlastne to, keď uh, proti niečomu bojujeme, tak generujeme nejakú energiu ale zároveň posilňujeme tie deštruktívne síly, tých, uh, tie, tie kývadla, tú formu energie, tú temnotu vlastne. Tým, že proti tomu bojujeme, že, že sa stiažujeme na to, že o tom rozprávame, tak to krmíme vlastne. A ja si myslím, že aj tieto demonstrácie sú trošku takým bojom uh, s veternými mlínmi, že je to možno, že Uh, náročné teraz, uh, pretože ľudia majú rôzne príbehy, ale myslím si, že uh, podľa tých vesmírnych zákonov je to tak, že vlastne keby sme to ignorovali všetko a nebojovali proti tomu a žili normálny život, tak uh, vtedy by vlastne tá energia išla hore podľa tých vesmírnych zákonov lebo vtedy by sme neposilňovali bojom niečo, čo narastá, na čo míňame energiu. Čiže to je také na zamyslenie, je to teraz náročné, ťažko povedať čo áno, čo nie. V spoločnosti je veľa ega, sme generácia, ktorá má v sebe veľa dôležitostí a vidím to denne, skratka niečo sa niekoho dotkne a niečo si interpretuje, potom sa už neozve interpretuje to zlé. Skrátka, my žijeme v takých domnienkach a ako keby, ako keby, ľudia teraz nevedeli chápať inakosť, ale ako keby sa snažili toho druhého dostať na tú istú úroveň, v akej sa nachádzajú oni, tým, že každý musí mať ten rovnaký názor. Je to vlastne to, ako keby sme natierali farbou svet jednou farbou, Dajme tomu, že by som hovorila, že iba šedá je tá správna a keby mi niekto povedal, že pozri sa, existuje aj žltá, červená, tak ja by som mu hovorila, ja to tam nevidím, to je hoax, to je žltá, červená, to, to, je, to, je, to nie je dobré, to je, musíš mať iba sivú doma. Toto sa aktuálne žiaľ deje a keď sa z toho nepoučíme, tak ľudstvo klesne vlastne na e, bod, v ktorom bude sa nachádzať veľa utrpenia a pôjde to cez utrpenie a dnes to budú rúška, e, potom to bude niečo iné a vlastne tak budeme prichádzať deň čo deň o nejaké veci, o nejaké možno veci, na ktoré, na ktoré sme boli zvyknutí ako, ako ľudstvo. E, je to tak, že v minulosti to vždy niekto vybojoval. A my sme si to vlastne neuvedomili, že vždy, e, proste v minulosti, naozaj ľudia bojovali aj za volebné práva, aj za všeličo, za svoju slobodu. Skrátka, bojovali. My sme generácia, ktorá sme sa na, narodila... Um, dostali sme to nejak tak a vlastne dlho, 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 dlho to tak bolo teraz sa to zmenilo a ako keby si ľudia musia zase uvedomiť že nič nie je zadarmo ako keby ten vesmír nám chcel povedať že ho, ho, ho že toto nie je len tak že čo ste si mysleli že budete tu odpočívať že proste mám taký pocit, že toto sa teraz zrkadli v hmote Samozrejme, nie všetko máme pod kontrolou, nutí nás to aj k takej vďačnosti, aj k takej pokore, že si vlastne večer vždy poviem, že ďakujem za to, za to, za to, že mám všetko, čo potrebujem. Zkrátka, uh, um, má nás to niečo naučiť, má nás to niečo naučiť a to je to, že musíme sa zobudiť. Musíme sa zobudiť a naozaj minule som videla taký... Zaujímavý príbeh jedného špiona, ktorý vlastne ako jediný oklamal detektor ži. Oklamal ho tak, že si predstavoval za každým, keď mal také tie nepríjemné otázky, tak si predstavoval, že má pred sebou makový koláč. Je to v podstate veľmi smiešne, ako keď sa nad tým zamyslíte, ale to je vlastne tá hra mysle že my sme vlastne teraz sklzli do takej pasce internetu, že je to všetko, to prebieha tak mentálne, tak psychologicky, ako taká návnada, najskôr tie telefóny, ktoré nás totálne zdriapili. Totálny progres, áno, totálne pohodlie, veď nainštaluj si tam e-mail, všetko robíš, v autobuse počúvaš film, hudbu, vzdelávaš sa. Potom ale sa stalo to, že sme do obrovskej pásce. Čiže uh, tento príbeh špiona je zaujímavý v tom, že tento človek vlastne dokázal spolupracovať uh, zkrátka aj s jednou sieťou, aj s druhou sieťou uh, proste potom ho niekto zradil na konci, ale uh, Paradox, že si predstavoval makový koláč, tak to ma zaujalo, že vlastne takto, takto vlastne sa dial ten, tento jeho život a vlastne ukazuje to len to, že naozaj aj to telo reaguje na to, čo si do neho pustíme a vlastne on vlastne si vygenerovával obraz pre svoju myseľ, že má ten makový koláč a tomu vlastne spôsobovalo ako keby nižšiu frekvenciu tepu a mal to vlastne už naučené, mal to natrenované. Takže asi by sme sa mali trošku poučiť a začať trošku rozmýšľať e, nad tým, ako posilňovať našu myseľ pretože sme vklzli do obrovskej pásce internetu. Takže toto sa teraz deje e, tým, čím sa krmíme, tým sme. Samozrejme to platí aj na fyzickej úrovni. Takže čo si dávame do tela, akú strávu, tak na základe toho sa deje to, aké máme, v akom stave máme vnútorné orgány a ďalej, a tak ďalej, kosti, kondíciu. To, čím sa krmíme mentálne, tým sme. To znamená, um, takú máme myseľ a tak reagujeme na konflikty a na základe toho sa nám odvíja vlastne taký istý metrix. Čiže toto bolo také zamyslenie. Um, asi všetko. <laughs> už sa mi zastavil ten tok informácií, takže asi všetko. Majte sa krásne a naozaj e, rozmýšľajte, na čo sústredíte pozornosť. Toto obdobie je magické v tom, že tento kúzelník vlastne ako keby sústreďuje pozornosť na jednu vec a pod plachtou skrýva oveľa dôležitejšie veci a to, čo tam skrýva, tak to ľudia pochopia oveľa neskôr. Nohy sa prebudia, Mnohí sa prebudili už teraz a chápu tieto súvislosti a to je vlastne tá transformácia. Čiže v tom sne sa mi vlastne spojili tieto tri časové pásma a vnímam to tak, že aj rok 2001 patrí medzi tieto temné energie. E, mala som tam ten obraz pádu dvojíčiek, e, čiže tá istá forma temnej energie. Tá istá forma energie minulý rok, um, samovraždy, katastrofy, um, rozvoj mentálnych ochorení, tá istá demonická energia teraz, m, vygenerovaná ale inými prostriedkami. Uh, nie sme v takej vojne, že by nás niekto ohrozoval, ale celé to ide cez taký mentálny program, ktorý je spúšťaný ako nejaké vysielanie. Oh, čiže asi tak. E, nebojte sa vystúpiť z tieňa, majte odvahu robiť veci, ktoré chcete robiť. Vesmír vám to vráti, o tom som presvedčená. Chodte tými správnymi cestami, robte to, čo cítite a zkrátka nezabudnite na kadidlo, nezabudnite na sol, možno na eterické oleje. Existuje aj eterický olej kadidlo, je trošku drahší, ale je veľmi účinný. Čiže sú rôzne formy kadidla a naozaj, naozaj to funguje 100%. Obaľujte sa svetlom, meditujte, skrátka vizualizujte si, že sa zabaľujete do svetelnej gule. Vizualizácií je nespočetné, nespočetné množstvo. Niekomu funguje bublina, niekomu funguje zase niečo iné, niekomu funguje meditácia, niekomu funguje tanec. Ehm, Možností je veľa. Takže zase niekedy na budúce a majte sa krásne, veľa radosti, veľa zdravia a hlavne prestaňme sa báť a majme odvahu vystúpiť z tieňa a skrátka ehm, myslím si, že teraz v tomto období je to veľmi dôležité. Takže bye bye, pozdraví!